Na telefónnej linke mám Moniku Rosenbergovú, ja iba pripomeniem tým, ktorí nevedia. Monika je jedna z tých bikini fitnessiek, ktorá získala súhlas na štart na Arnold Classic amatérov v Kolumbuse. Monika, ahoj, zdravím ťa. Ahoj. Bolo by dobre na začiatok sa predstaviť našim poslucháčom a návštevníkom našej web stránky, kvôli tomu, že mnohí ťa určite nepoznajú a úprimne povedané, aj ja som ťa zaregistroval len vďaka tomu, že si sa zúčastnila amatérskej bikini fitness olympii v Prahe, kde si skončila na 3. mieste. Takže poďme pekne po poriadku. Kto je Monika Rosenbergová? Ako sa dostala k bikini fitness? A čo už máš všetko za sebou? Pochváľ sa. No tak, ako som sa dostala k bikini fitness? Ja som si chodila len tak cvičiť do posilovní. Až teda ma nahovoril tréner, že mám formu na takúto súťaž, že či by som to chcela vyskúšať. No, tak ja som dlho rozmýšľala teda, že či áno alebo nie. Ale nakoniec som si teda rozhodla, že áno, lebo však cvičenie ma baví a táto disciplína, alebo teda táto bikini fitness, hej, kategória sa mi páči, bude to také ženskejšie. Tak som si povedala, že to vyskúšam. No a vlastne hneď prvá súťaž bola umiestnenie, druhá súťaž bola umiestnenie, tretia súťaž bola umiestnenie. Tak si vravím, to nebude náhoda. Takže asi na to mám a okrem toho, že ma to baví, tak vyplňam si tým aj svoje voľné chvíle cvičením. Uh-huh. Tvojím trénerom Peťo Antal, zrejme trénuješ s ním, myslím, že on pôsobí vo Zvolene? Nie, on pôsobí v Banskej Bystrici. Čiže vedel som, že buď Zvolená, alebo Banská Bystrica. Uh-huh. Ako dlho už trénuješ, prezraď mi? Ty si vrála, že ty si cvičila tak len pre seba nejakú dobu. Koľko to je tam? Len tak pre seba. V podstate som začala tak intenzívnejšie cvičiť. Môže byť tak pred letom, že teda chytím nejakú formu na leto do plaviek. No a vlastne pred súťažou boli také dávame 3 mesiace. Pred súťažou 3 mesiace som sa tak rozhodla, že áno, že idem do toho, takže vlastne tak som začala tak riadne makať. Uh-huh. Ja som spomenul na začiatku nášho rozhovoru, že ty si skončila na 3. mieste na Bikini Fitness Olympii v Prahe. Mňa by zaujímalo však, ktorý výsledok ty sama si najviac ceníš, myslím, z tých slovenských súťaží. No, mne sa veľmi páčilo teda aj v tej Žiline na Mozolany Classic, lebo to bolo pre mňa úplne to prvé, kde som sa strašne na to tešila. Takže také nové. Takže neviem, ťažko povedať, lebo v podstate na tých slovenských súťažiach som bola len na tom Mozolány a Tatranský pohár. Tam som získala vlastne druhé miesto, tam boli kategórie spojené, takže tiež si myslím, že veľmi dobré. Takže ja si tieto výsledky cením obidva, lebo ja som bola prekvapená samozrejme z toho, že som sa tak dobre umiestnila. Je to aj výsledok tej práce, ktorú si odviedla v minulosti. To znamená, že ja neverím, že by to ten výsledok bol podmienený len tou tromesačnou prípravou. To znamená, že tým chcem povedať, že ty si talent. Ale mnohých poslucháčov a hlavne poslucháčky by zaujímalo, akým spôsobom si si zabezpečila účasť na Bikini Fitness Olympii a teraz účasť na Arnold Classic amatérov, kde budeš takisto súťažiť v kategórii Bikini Fitness. Takisto dobre sa umiestniť na slovenských súťažiach. No a vlastne už keď som dostala povolenie teda ísť na tento Arnold, tak som sa veľmi tešila, lebo tak to je samozrejme taká súťaž, čo myslím si, že každý by to chcel vyskúšať. Takže podmienka je dobre sa umiestniť na slovenských súťažiach viackrát, no. Jasne. To znamená, zhrniem to, tie dievčatá by sa nemali obávať, mali by súťažiť na Slovensku a v prípade, že keď dosiahnu nejaký uspokojivý výsledok, to znamená, ideálne by bolo do 3. miesta, to znamená nejakú medailovú pozíciu, to vlastne už nie je problém získať ten súhlas na štart zahraničí. Je to tak? No, jasné, áno. Kedy sa zrodilo v tvojej hlave to rozhodnutie, že budeš štartovať na Arnold Classic? To znamená, že bolo to krátko po Bikini Fitness Olympii, alebo to bolo nejaké impulzívne rozhodnutie na základe konzultácie s trénerom Petrom Antalom? Tak samozrejme, že sme tieto veci konzultovali. Vlastne ja som mala záujem tam ísť, ale
tehotenstva ani nenapadlo, že vlastne sa mi to podarí tak skoro, hej. Uh-huh. Že vôbec budem mať tú možnosť tam ísť, takže ja som si myslela, že na najvýš, možno na jeseň, alebo možno rok, že to potrvá. No ale ja som veľmi rada, že sa mi to takto skoro podarilo a tiež to bolo samozrejme na zvážení, hej, lebo som začala veľmi teraz vlastne krátku dobu súťažiť a aj preto som si myslela, že nepôjdem hneď na Arnold, no tak neviem, či to je šťastím alebo čím, ale jednoducho som veľmi rada, že sa mi to podarilo. Vieš, je to výkonnosťou. Je to výkonnosťou, ktorou si presvedčila. Mm-hmm. Takže vlastne neberiem to ako šťastie, beriem to jak holú skutočnosť. Určite, a nielen mňa zaujíma, aké sú tvoje ambície, ktoré súvisia so súťažou Arnold Classic Amateur? No tak snáď, pokiaľ sa teda tam nejak dobre umiestním, ináč to záleží aj od toho, že ktoré kategórie ma dajú, lebo niekedy ma výškovo namerajú na 163, niekde ma namerajú 163, takže aj toto som veľmi zvedavá, ako dopadne. Ja ťa doplním, myslím, že na Arnold Classic Amateur je dokonca 5 kategórií bikini fitness. No. Takže tiež sme to pozerali, mysleli sme si, že sú len 3 kategórie, ale tam bolo vypísaných viacej podľa výšky, takže sama to beriem ako teraz, čo sa bude diať, hej, že príjem tam a teraz vlastne, kde ma zaradia. Mhm. Tak uvidíme to na vážení a na meraní, myslím, že to sa uskutoční už vo štvrtok 28. Ďalšia otázka, kedy vy letíte do USA? 26. 26. A kedy sa vraciate domov? Okolo 5. myslím, že. 5. To znamená, že vlastne vy ostávate ešte nejakú dobu v USA. Máte v pláne si pozrieť nejakú lokalitu, alebo celý čas zostanete v Kolumbuse? Asi nie. To uvidíme zase, pokiaľ teda zistím, že koľko máme času a určite by som si aj to expo tam popozerala a okolie, teda čo všetko tam je, čo tam ponúkajú aj na tom expe. Ja neviem, teším sa na to, lebo nemám ani predstavu, ako to tam vyzerá. Tak teraz za to ročie, ja ti to hneď poviem. Expo to je nejakých 700 stánkov, príde tam deň okolo 100 000 ľudí. Bude tam všetko, čo sa týka kulturistiky a fitness, na čo si spomenieš, tam nájdeš. Od tých najväčších hviezd až po začínajúce hviezdičky. A expo končí 3. septembra. Kolumbus nie je veľmi pekné mesto, to znamená, že ak môžem poradiť, skúste sa s Petrom spojiť a ak sa dá, tak 4. ráno niekde odcestujte, to znamená, že choďte si pozrieť trvá z New York, ktorý zrejme máte po ceste. Vy letíte do Kolumbusu ako? Z Viedni. Z Viedne? A letíte cez New York? S prestupom samozrejme? Nie, myslím, že Washington tam je. Cez Washington, tak to je dobrá trať kvôli tomu, že New York je veľmi zlý na prestupy, tak kvôli tomu, že sa... Aj veď kvôli tým prestupom sme to hlavne pozerali, že teda ako to dopadne. Čo sa týka pobytu v USA, prezraď mi, ak môžeš, ako finančne je to náročné, či si to všetko hradíš z vlastného vrecka, alebo ti niekto finančne pomohol? No, zatiaľ to ešte stále riešime. Uh-huh. Takže ono to vyzerá, že niekto nám možno aj finančne pomôže, a možno si to budem aj hradiť z vlastného vrecka. Takže to je teraz také otázne. Je to všetko tak na poslednú chvíľu. Takže toto ešte neviem, ale je to určite dosť finančne náročné. Aj letenka, aj to ubytovanie, plus teda tam. Takže uvidíme, no, ako to bude. Čiže ak by sa ozval nejaký sponzor, bolo by dobré. A ak sa niekto rozhodne, tak nech ťa kontaktuje a určite ti bude vedieť finančne pomôcť. Dobre hovorím? No. Tak to by bolo super, samozrejme. No, myslím si, že každý takto športovec, čo sa tomu venuje, vie, že to je veľmi nákladné finančne, takže bolo by veľmi dobré. Neviem, ťažko povedať, že teraz sponzor sa veľmi ťažko hľadá, takže uvidíme, no, čo bude. Keď sa rozprávam s dievčatami, to je jedno, či to sú kulturistky, body fitnessky alebo bikini fitnessky, mnohé, takých 95% mi hovorí, že najväčší problém je v ich prípade s diétou. Je to aj tvoj problém? Dieta, v podstate nie je to pre mňa až taký problém. Dokonca to, čo sa strávuje, mám aj rada. Takže aj predtým som sa tak strávovala dosť podobne, takže mi to nejak neprekáža. Skôr mi chýbajú tie sladkosti, ale tak dá sa to prežiť. Keď si poviem, že ja aj po súťaži si zase dám, no tak... Hladuješ počas diety? No, niektoré dní mám aj také, že veľmi hladujem. Ale nie je zase až tak strašne, no, takže dá sa to vydržať, ako, čo sa tohto týka, nesťažujem sa, skôr niekedy by som potrebovala viacej času na
na toto všetko, lebo človek ráno stane, kým si všetko nachystá na celý deň, vlastne to jedlo, potom chytro do práce, rozdeliť si, premyslieť si, aby som to všetko stihla si zorganizovať, tak možno aj ten čas, no. Ja iba doplním, že vlastne ja som si ťa odchytil telefonicky na ceste do Popradu. Akým spôsobom sa ti darí zladiť tú pracovnú činnosť, ktorú máš, s tým tréningom? Dá sa to, alebo je to len s takými, ako sa vraví, odretými ušami? No, dá sa to. Samozrejme, že keď človek niečo veľmi chce, dá sa to zorganizovať časovo, však deň má 24 hodín. Sice ja veľmi rada spávam, takže keď si prispím, tak menej stíham, ale samozrejme dá sa. Stanem skorej o 2 hodiny, na celú prípravu mám na seba, na prípravu jedla a potom fičím do roboty. Pomáhate niekto s tým denným režimom, to znamená, máš nejakého partnera, alebo si vydatá, žiješ v nejakej domácnosti, alebo sama žiješ v domácnosti? Áno, som vydatá, áno. To znamená, že manžel ti pomáha? Pokiaľ sa dá, tak áno, ale časovo tiež je v tomto problém, že sa vidíme menej tým, že ja vlastne ráno vypadnem do roboty, on vypadne do roboty, vidíme sa večer, samozrejme zase až po tréningu a tiež sa musím prispôsobiť časovo trénerovi, tréner nie, samozrejme, že on má iné tréningy, takže niekedy je to také náročnejšie, no hlavne čo sa času týka, ako čo sa diety týka, to mi ani nejak špeciálne nevadí. Aký je vzťah rodiny tých najbližších k tomu, čo vlastne robíš? K tomu, že si sa rozhodla pre bikini fitness a k tomu, že si sa rozhodla súťažiť? No, tak naši sa veľmi tešia ako rodičia. Manžel bol samozrejme, že najprv prekvapený, že čo chcem robiť, že či sa tomu chcem teda dlhodobo venovať, alebo ako to ide byť. No, ale ako tešia sa veľmi hlavne z tých prvých úspechov, takže mamina chodí usmiatá po byte, keď sa umiestním, tak sa teší so mňa. Dobre, v poriadku, pozitívne to berú, no. Teším sa. Boli aj nejaké oslavy potom, ako si sa vrátila z Prahy, kde si získala prvú medailu na medzinárodnej scéne? Áno, to bola hej moja prvá medaila. No, ako vyzerajú tie oslavy Rosenbergových? Speciálne oslavy nejaké neboli, skôr sa napíšli koláče, čo som ako fakt, že asi týždeň jedla na nejaké koláče, čo som sa z toho tešila, že môžem. Takže mamina hneď už na prvej súťaži v podstate pomozovaný klasik mi doniesla hneď plech koláčov. Chcel do toho pustiť, ale som sa vlastne až na mozolený klasik dozvedela, že na ďalší deň je ten tatranský pohár, čiže som si pekne koláčiky odložila, že si ich dám teda až po Tatranskom, ale tam som sa dozvedela, že o týždeň je teda táto Olympia Amateur v Prahe, no a to som si musela dať koláčiky zamraziť, aby som sa k ním vrátila, takže ja som sa hlavne tešila na tie sladkosti už potom. Rozumiem, takže odolala si. Počúvaj, odolala, musela som. Prezraň mi, Monika, ako sa mení tvoja hmotnosť súťažná oproti mimosúťažnej? Koľko dokážeš v diete zhodiť kilogramov? Zhodím tak 5 kilo. Takže keď už teda je tá súťažná váha, tak to je tých 5 kg dole. Jasne, to nie je veľa. A aká je tvoja súťažná hmotnosť a aká mimo súťažná, aby som mal nejakú predstavu? Súťažná hmotnosť bola naposledy okolo tých 49. Áno. A mimo súťažná tak 54-55. Rozumiem. V čom bude Monika Rosenbergová v Kolumbuse iná ako tá, ktorú som mal možnosť vidieť ja v Prahe na Evels Pro? Čo budem iná, no tak budem sa snažiť zlepšiť prezentáciu, samozrejme, lebo keď som išla na tú prvú súťaž, tak som absolútne nevedela ešte, že ako teda, čo mám robiť, ako sa mám tváriť, ako mám presne úplne pozovať, aby to vyhovovalo, aj keď si myslím, že napriek tomu to dopadlo dobre. Ale budem sa snažiť zlepšiť tú prezentáciu a chcela by som tiež zlepšiť ešte, čo sa týka teda objem nohy, zádok, ale tak uvidím, či sa mi to podarí. Snažím sa teda, drepujem ťažké váhy, tak snáď niečo bude vidno, neviem. No, my už uvidíme na prezentácii, či sa to podarilo, alebo nie. Zaujímalo by ma však to, čo si vlastne povedala, že zlepšuješ objem. Zrejme, tie drepy sú určené na stehná, na zádok. Áno, áno, určite. Tak je to samozrejme kombinácia diet s tým cvičením, no tak či je väčší alebo menší zádok, tiež potrebuje spevniť, takže tam tiež určite nejaké výpady, drepy, to najlepší cvik na zádok. A tie dievčatá majú predstavu, že trošku prestanú jesť a stačí im trénovať raz, dvakrát do týždňa. Ty zrejme raz, dvakrát do týždňa netrénuješ, ty trénuješ postupne častejšie. No to teda, každý deň. Každý deň, to znamená, že aj v sobotu a v nedeľu? No, ale niekedy mám taký regeneračný deň, že si dám jeden deň pauzu. Ale v podstate každý deň dvojfázovo. Skvelé. Čiže vlastne máme tu návod na to, akým spôsobom dievčatá môžu získať takú postavu, ako ty máš.
Ja ďakujem veľmi pekne za rozhovor. Vrála som, že nevidíme sa posledný krát, vidíme sa v Kolumbuse. Ak sa zadarí a pôjdem cez Banskú Bystricu, alebo budem niekde v blízkosti, dohodneme si nejaké natáčanie z tréningu, aby sme ťa približili aj našim poslucháčom, našim návštevníkom. Ďakujem veľmi pekne za rozhovor, prajem šťastnú cestu a všetko dobré. Ďakujem, pekný deň.